Priatelia, v tento krásny deň chcem odovzdať posolstvo veľkonočných sviatkov. Ježiš Kristus, on premohol smrť. Vstal z mŕtvych, je živý a je tu teraz s nami. Je náš spoločník, je prítomný v tejto chvíli. Stojí vedľa nás celkom blízko. Jánovo evanjelium nám predstavuje Ježiša Krista po jeho zmrtvých staní ako toho, ktorý má moc uzdraviť a volá k dotyku. Môžeš sa ho dotknúť, stojí pri tebe ako ten, ktorý ťa volá a ktorý vo svojich ranách nesie uzdravenie. Jánovo evanjelium nám predstavuje Krista po jeho zmrtvých staní ako toho, ktorý volá do spoločenstva, aby si v ňom našiel uzdravenie. Ktorý ukazuje na iných, ako tomu bolo v prípade Petra, aby si v službe druhým našiel uzdravenie. Lukášovo evanjelium nám predstavuje zmrtvých stalého Krista ako spoločníka na ceste. Ako toho, ktorý chce kráčať vedľa teba, ktorý sa pridá na tvojej ceste, aby ti hovoril a aby vkladal do tvojho srdca slová, ktoré majú moc zapáliť srdce a premeniť ho. Ako ten, ktorý ťa dovedie do cieľa tvojho putovania. Svätý Pavol apoštol píše o tom, že potom, po zmrtvých vstaní, sa Ježiš ukázal Petrovi. Potom 12 a neskôr ho videlo vyše 500 svedkov spoločne. Áno, Ježiš Kristus sa chce dať poznať aj dnes, v tejto chvíli. Môže byť Kristus pre teba z mŕtvych vstalý Pán, ktorý sa ti chce dať poznať, ktorý sa ti predstaví ako tvoj Pán, ako tvoj spoločník, ako tvoj lekár. Ježišu, ty nás voláš, aby sme sa ťa dotkli a sám sa nás dotýkaš. Ty si víťaz, lebo ty si premohol smrť, Pane, a my máme v tebe víťazstvo. Vylej ho na nás, Pane. Vylej, Pane, svoju moc na svoj ľud a vlož nám, Pane, také slovo do srdca, ktoré spôsobí, že naše životy budú premenené a že budeme mať nový zápal a budeme mať novú horlivosť v srdci, aby sme hlásali v tomto svete, že si živý, že žiješ a že tvoja láska stále trvá. Požehnané veľkonočné sviatky.